Ahojte! Dnes mám pre vás dve novinky. Poprvé, v januári opäť začínajú moje kurzy slovenského jazyka plus nové kurzy anglického jazyka. A druhá novinka je, že v decembri 15. až 17. decembra budem mať ukážkové lekcie. Pozývam vás na ukážkové lekcie slovenčiny a angličtiny. Tieto ukážkové lekcie sú zadarmo, sú bezplatné a môžete sa registrovať cez link, ktorý je dole pod videom. Tak, a mám rôzne lekcie. Mám lekcie na rôznych úrovniach. Napríklad v pondelok 15. decembra o 5. slovenského času mám lekciu, ktorá je pre stredne pokročilých alebo mierne pokročilých študentov a študentky. Čo to znamená? To je lekcia pre ľudí, ktorí už trochu vedia po slovensky. Ak máte úroveň minimálne A2, tak toto je dobrá lekcia pre vás. A potom v pondelok o 18:15 slovenského času mám lekciu. Toto je špeciálna lekcia pre študentov a študentky, ktorí už hovoria iným slovanským jazykom. Napríklad po ukrajinsky, po poľsky, po bulharsky. Toto je špeciálna lekcia pre tých ľudí. Potom v útorok 16. decembra mám lekciu pre začiatočníkov a začiatočníčky, ale nie pre totálnych začiatočníkov a začiatočníčky. Keď už viete trochu po slovensky, napríklad máte úroveň A1, to môže byť dobrá lekcia pre vás o 19:45 slovenského času. A v stredu o 8. večer slovenského času toto je lekcia pre totálnych začiatočníkov a začiatočníčky. Keď neviete po slovensky a začínate od nuly, toto je lekcia pre vás a táto lekcia je s mojou kolegyňou Zuzkou. Zuzka je super učiteľka, výborná učiteľka a Zuzka učí tento kurz v stredu pre totálnych začiatočníkov a začiatočníčky. Tie ostatné kurzy sú so mnou. No a ešte mám kurz angličtiny. Toto je nový kurz, lebo ja učím aj slovenský jazyk, aj anglický jazyk. Tak ak sa chcete učiť po anglicky v stredu o 5. večer, to je streda 17. decembra, máme prvú ukážkovú lekciu angličtiny. Toto sú všetky lekcie, ktoré momentálne plánujeme, ale ak tieto dátumy a tieto časy pre vás nie sú dobré, tak to nie je problém. Môžete napísať e-mail alebo napísať komentár, registrovať sa a napísať vaše preferencie a nájdeme riešenie. Dobre, tak link na registráciu je dole pod videom. Ak máte otázky, môžete ich napísať do komentárov a dúfam, že sa uvidíme v decembri na ukážkových lekciách a v januári na kurze slovenského jazyka. Dobre, to je všetko. Čaute.